Tieto dve novinky od NYXu toho sľubujú fakt veľmi veľa, takže ja som na to samozrejme veľmi zvedavá, čo to bude zač. Začnem ako prvé s make-upom, ktorý má takýto aplikátor a na výber majú až 12 odtieňov. No krytie má za mňa stredné, ale dobre zakrýva začervenanie a také drobné nedokonalosti. A aj ľahko sa nanáša. Takže môžete ho naniesť jemne na denné nosenie alebo potom intenzívnejšie, keď ho chcete napríklad večer, aby malo vlastne aj väčšie krytie. Môžem s kľudom povedať, že má matný a pekný a prirodzený finish. A nezvýrazňuje suché miesta. A druhú novinku to mám od nich lesk na pery, ktorý je tiež dostupný v 12 odtieňoch. S týmto aplikátorom sa veľmi super nanáša ten lesk. No, takže pigmentáciu nemá úplne vysokú, ale zase ani úplne, že nízku, čiže niečo také medzi. A za mňa tie pery pôsobia aj tak plnšie, šťavnatejšie, hej, pekne sa to leskne. Ale myslím si, že pri vyšších teplotách vonku, hej, že bude trošku lepivý. Teraz zime je to akože fajn, ale neviem, ako sa to bude správať v lete. Ale nijak ma na tých perách nezaťažuje. Teraz nasleduje moja obľúbená časť videa a to sa pozrie na to, ako toto celé bude vyzerať večer. Akože nemôžem povedať, že by bol ultra dlho fixujúci make-up. Po takých 8 až 10 hodinách sa vám môže mierne akože zmiznúť a keď si ho poriadne zafixujete, tak by to malo byť lepšie, ale akože koniec koncov nevyzerá to zle.